Prajem vám príjemný deň, vážení diváci. Prijmite naše pozvanie sledovať 20. Komárňanský magazín. Z dnešnej ponuky pre vás vyberáme zo pár tipov. Upozorníme vás na podvodníkov, ktorí zneužívajú sčítanie obyvateľov. Pripomenieme si bohatú činnosť Okajho vzdelávacieho a múzejného spolku. Zajdeme do tunajšej nemocnice, kde otvorili novú lekáreň. Nazrieme do detskej ambulancie v nemocnici a zmienime sa o novej možnosti požičať si mestský bicykel. Aj tentokrát máme pripravené ďalšie témy. Rozhodne sa oplatí sledovať náš program až do konca. V Komárne chceme vytvoriť možnosť, aby sa cyklistika stala v širšej verejnosti výraznou alternatívou toho, aby nebolo potrebné sadnúť do auta a bojovať s parkovaním alebo ráno a popoludní sedieť v dopravných zápchách, ale reálne bicykle využívať na to, aby sme na nich chodili do práce, do školy alebo sa na nich vyvetrali cez víkend. Samozrejme, tu myslím aj na turistov, keďže pre nich vzniká možnosť prísť sem a stráviť u nás pekný týždeň. Z eurofondového programu cezhraničnej spolupráce bolo vybudovaných 13 dokovacích staníc v 9 mestách. V prvý deň fungovania projektu si ho prišiel do Komárna vyskúšať aj minister dopravy. Zdieľané bicykle u nás spoja Nové Zámky, Kolárovo, Hurbanovo, Nesvady a Komárno. A v Maďarsku mestá Komárom, Tata, Kisbér a Orosláň. Slúžiť majú nielen ako bežný dopravný prostriedok, ale aj ako možnosť cykloturistiky a objavovania krás tohto regiónu. Myslím si, že s primátorom Komárna, s pánom primátorom veľmi korektný vzťah, aj keď nie vždy mám potešujúce správy v súvislosti s cestnou infraštruktúrou alebo železničnou, ale v tomto prípade o to viac chceme byť nápomocný, preto som aj rád prijal takéto pozvanie. Je to unikátny projekt, ktorý spája dve krajiny. Tento systém zdieľaných bicyklov ponúka reálnu a mimoriadnu príležitosť, keďže vidíme to, že v iných mestách už na toto bol príklad, avšak bike sharing medzi mestami navyše aj medzinárodne, keďže tento systém je súčasne možné využiť aj v Maďarsku i na Slovensku, je skutočne európska rarita. Je to možnosť, vďaka ktorej sa na zdieľanom bicykli dostaneme nielen z jedného mesta do druhého, zajdeme si do Maďarska, do mesta Tatana, pečenú rybu, späť sa s rodinou už môžeme odviesť aj vlakom, alebo inak skombinovať tieto možnosti. Je to medzinárodný a medzimestský systém, človek sa musí zaregistrovať, je to vlastne cez aplikáciu, aj v Androide, aj Apple Store, a človek sa raz zaregistruje na webe, potom alebo cez aplikáciu, alebo s kartou to môže používať samotný systém. 130 bicyklov máme v tomto systéme, to je ako na začiatok, chceme to ešte aj rozširovať v budúcnosti. A z toho 95 je klasických bicyklov a 35 sú elektrické bicykle. V Komárne sa súčasne uskutočňuje viacero cyklistických rozvojových aktivít. Nedávno sme odovzdali do užívania cykloboxy, vďaka ktorým je zabezpečené bezpečné parkovanie. Systém zdieľaných bicyklov ponúka nielen klasické, ale aj elektrické bicykle. To znamená, že relatívne ľahko sa dajú prekonať aj dlhšie vzdialenosti. A tak ak aj seniori alebo iní, pre ktorých by tieto vzdialenosti medzi mestami boli priveľkou výzvou, ani oni sa nemusia zľaknúť. Tieto bicykle ponúkajú skvelé využitie voľného času. V meste boli inštalované viaceré stojany na bicykle pre pohodlné parkovanie. Na cyklocesty budú inštalované servisné body, informačné tabule a oddychové zóny. Ba ani mestský úrad z toho nevynecháme, keďže aj mestských policajtov posadíme na bicykle a zda budú takto aj viac fit a lepšie dohliadnú na dianie okolo nás. Aj zamestnancov mestského úradu motivujeme k tomu, aby využívali túto alternatívnu možnosť. A čo je najdôležitejšie, aj my sami chodíme do práce na bicykli. K tomuto chceme motivovať aj obyvateľov. Veríme v to, že to bude v meste taká príležitosť, ktorú bude čo najviac ľudí využívať. A áno, nech je Komárno známe aj tým, že aj v tomto sme osobití, ako aj v tom, že máme mestskú hromadnú dopravu bezplatnú, tým sme na Slovensku výnimoční. A rovnako verím v to, že Komárno bude známe ako bicyklo pozitívne mesto, a to nie len na Slovensku, ale v celom regióne. Asistované sčítanie obyvateľov v našom meste potrvá do polovice júna. Sčítať sa musí každý obyvateľ Slovenska.
Ak tak neurobí, hrozí mu pokuta. Chceli by sme vás upozorniť na podvodníkov, ktorí sa vydávajú za asistentov ščítania, prípadne chodia do domácnosti a žiadajú občanov, aby zaplatili pokutu. Dávajte si veľký pozor, aby ste sa nestali ich obeťou. Najprv si musíte objednať mobilného asistenta alebo prísť osobne na niektoré kontaktné miesto v Komárne. Zoznam týchto štyroch kontaktných miest uverejnili Komárňanské listy 12. mája. Nájdete ich aj na webovej stránke Komárna. Uvedené sú aj telefónne čísla a úradné hodiny, kedy tam môžete prísť. Ak k vám domov príde niekto neznámy a vyžaduje zaplatenie pokuty za to, že ste sa neščítali, túto pokutu neplaťte. Môže ísť o podvod a preto okamžite volajte políciu na čísle 158. Vážení občania, máme pre vás ešte jedno dôležité upozornenie, ktoré sa týka ščítania obyvateľov. Jednou z chýb pri elektronickom ščítaní bolo, že rodičia zabudli ščítať svoje neplnoleté dieťa alebo deti. Stalo sa, že svoje dieťa uviedli v počte členov domácnosti alebo v otázke, s kým žijú na mieste svojho súčasného pobytu, ale zabudli vyplniť svojmu dieťaťu samostatný hárok, kde je uvedené aj rodné číslo. Preto vás upozorňujeme, ak ste tak neurobili, tak teraz musíte osobne zájsť do niektorého kontaktného miesta, kde asistentovi nadiktujete údaje o vašom dieťati a asistent to zapíše do ščítania obyvateľov. Teda každé maloleté dieťa, narodené do 31. decembra 2020, musí byť samostatne ščítané pod jeho vlastným rodným číslom. Zoznam kontaktných miest ščítania v našom meste uverejnili Komárňanské listy 12. mája a nájdete ich aj na webovej stránke Komárna. Sú tam telefónne čísla a úradné hodiny. Vaše dieťa môžete dať ščítať aj v hociktorom kontaktnom mieste na celom území Slovenska. Nemusí to byť len v Komárne. Keď už reálne začneme tu pracovať a pripravovať cytostatikát, tak už v tom momente nemôže prísť cudzia osoba, už to nevieme ani natáčať. Nemocnica AGEL Komárno otvorila novú nemocničnú lekáreň. Do zrekonštruovaných priestorov pribudne moderné vybavenie. Vďaka špičkovému izolátoru, zariadeniu pre bezpečnú prípravu jedovatých cytostatík, ktoré ničia a zastavujú rast nádorových buniek, je táto lekáreň jednou z prvých komplexne vybavených nemocničných lekární na Slovensku. V doterejších priestoroch pôsobili komárňanskí farmaceuti 25 rokov. Tie už nevyhovovali ani po priestorovej, ani odbornej stránke. Spoločnosť AGEL investovala do novej nemocničnej lekárne vrátane kúpy budovy v areáli nemocnice 600 000 eur. Pred 4 rokmi skupina AGEL sa rozhodla, že v Komárne bude vybudované komplexné onkologické centrum. Toto je ďalší krok, pár onkologických pacientov je medzi 500 a 600 tisíc, čiže je to vlastne priblíženie onkologické liečby bližšie k pacientom, aby nemuseli chodiť na preťažené onkologické centra do Bratislavy, Nitra a tak ďalej. Ten priestor je vytvorený tak, aby sme vedeli v súlade s právnou výrobnou praxou pripravovať lieky, špeciálne radiátory, špeciálne povrchy, podlahy, takže aj tá stavebná časť je veľmi dôležitá. Samostatný izolátor nestačí, my musíme komplet celú tú slučku priestorovú materiálu museli sme vytvoriť. Verím tomu, že podľa vzoru tejto nemocnice v rámci nejakých pravidel, ktoré teda sa toho času koncipujú, bude takýchto zariadení pribúdať. V nových priestoroch budú dve oddelenia. Okrem prípravy cytostatík, tu budú aj naďalej vyrábať sterilné lieky a pripravovať očkovacie látky. Väčšinou ide o individuálne pripravované lieky. Vieme pripraviť presne pre individuálneho pacienta a veľká výrobná firma to si nevie dovoliť. Verejná nemocničná lekáreň pre širokú verejnosť na Medečskej ulici zostáva plne v činnosti. V nemocnici AGEL Komárno od minulého roka funguje detská ambulancia. O svojich malých pacientov sa stará doktorka Oksana Lošák, ktorá má viac ako 20 rokov praxe. Keďže táto detská ambulancia je priamo v areáli nemocnice, znamená to značné výhody. Výhody sú veľké, nakoľko naša ambulancia patrí nemocnici. Máme v dispozícii skoro všetky vyšetrenie. To sa týka aj laboratórnych, ktoré objavia sa u mňa i hneď v programe, v počítači, výsledky o hodinku, maximálne o dve a nie na zajtra. Máme v dispozícii sonografické CT,
rentgenologické vyšetrenia, takže všetko, čo máme v nemocnice, všetko máme možnosť použiť pre naše deti. A to znamená, že zbytočne naši mamičky alebo rodičia nemusia chodívať do iných nemocnic alebo do iných zariadení a všetko vieme vybaviť na jednom meste. Áno, určite to je výhoda pre nich. Sú stavy, ktoré vyžadujú názor alebo kvôli riešeniu myšlienku rôznych lekárov alebo niekoľkých lekárov. Stane sa tak, že lekár, ktorý vždy sleduje to dieťa, možno niečo vie upustiť, niečo nezistiť, lebo vidí to dieťa veľmi často, čo ja viem, jedenkrát na 2 týždne, jedenkrát na 3. A potrebuješ aj názor tých skúsených kolegov. A my ich máme. Máme tých, čo pracujú v rámkach oddelenia a to je pre nás veľmi veľká výhoda, bo vieme spraviť svoj konzíliu, svoju urobiť, aj keď te dieťa potrebuje na hospitalizáciu, tak ono len má vstúpiť do choďby a i hneď už bude prijatá na oddelenie. Jasné, vždy názor jedného lekára a názor dvoch alebo troch je oveľa lepší a častejšie dá sa zistiť akurát te pravilné, správne, dobré riešenie určitého nejakého stavu, určitého dieťaťa. Jasné, to je veľká výhoda pre nás. Mamičky dnes veľmi ocenia, keď majú kontakt na detskú lekárku a kedykoľvek sa s ňou môžu poradiť o zdravotnom stave svojho dieťaťa. Snažíme sa byť noha v nohu s našimi mamočkami, mamičkami. Veď na teraz internet, telefón, to je najväčšia komunikácia. Určite cez mail, cez Messenger, cez WhatsApp, cez Viber, cez všetky siete vieme komunikovať. Čo to znamená? Hoci akú otázku mamička vie položiť a dostať na ňu odpoveď elektronicky. Zasielka rôznych fotografií, snímkov, do príkladu nejakých výražok na kože, buď nejakých zmen, ktorým sa zdajú vychádzajúci za rámky normálneho stavu. To všetko vieme skontrolovať elektronicky v tom, v tej forme, v akej vyhovuje danej nejakej mamičke. Jasné, cez mail, cez všetko. Telefonicky dávame aj osobné telefonické číslo aj cez víkend, aj počas nepracovnej doby vieme zdvihnúť a čo môžeme, to doporučíme, ak nie, tak doporučíme prísť na našu príjmovú ambulanciu, buď urgentnú ambulanciu a dieťa môže byť vyšetrenie neskoro 24 hodiny a 7 dní na týždeň. Ak vás táto ponuka oslovila, zavolajte priamo do detskej ambulancie v nemocnici Agel Komárno na číslo 035 79 09 446. V Komárne by renomovaný Jokaiho vzdelávací a muzejný spolok oslávil dvojité jubileum s bohatou škálou podujatí, ale koronavírus znemožnil tieto plány. Spolok bol založený v roku 1911, ale koncom 40. rokov bol zrušený. Potom na návrh doktora Zoltána Sejnašiho bol spolok v roku 2000 opätovne založený ako občianske združenie. Odvtedy zorganizovali niekoľko desiatok podujatí v súlade s princípom tvorby hodnôt v znamení spomienky na Móra Jókaiho a jeho duchovného dedičstva. 1911-es megalakulása után az egyesület nagyon aktívan kezdett tevékenykedni a. Po vytvorení spolku v roku 1911 začala jeho aktívna činnosť v meste. Zakladatelia mali mnoho cieľov, ktoré postupne realizovali. Prvým bolo získanie vlastného sídla spolku. A skutočne za krátky čas v roku 1913 už slávnostne otvorili Palác kultúry, ktorý sa stal dejiskom ich podujatí. Presťahovala sa tam aj knižnica s tisíckami zväzkov kníh a tým dostalo Komárno
takú kultúrnu inštitúciu, ktorá potom bola medzi prvými na území vtedajšieho Maďarska, teda na území monarchie. Hovoríme o budove, ktorá zvýšila hodnosť mesta. Majd hogy nem az elsők között volt, tehát egy olyan épületről beszélünk, ami emelte a város rangját. Prvým skutočne veľkým počinom Jókaiho vzdelávacieho a múzejného spolku bolo vyhlásenie a zorganizovanie zbierky na jednu z najkrajších a najväčších podobizní Jókaiho v Karpatskej kotline, vďaka ktorej je dodnes socha Jókaiho jedným zo symbolov Komárna. Berec Gyula alkotását választotta ki a szoborbizottság, végül 1937-ben került felavatásra. Odborná komisia vybrala dielo Gyulu Bereca. Socha bola odhalená v roku 1937 a stala sa symbolom mesta. A je azda najkrajšou Jókaiho sochou na svete, teda sveta Maďarov, vrátane tých žijúcich za hranicami Maďarska. Avšak veľkolepé plány Jókaiho spolku sa počas vojny len ťažko realizovali. V paláci kultúry zriadili polnú nemocnicu a žiaľ po roku 1945 v dôsledku Benešových dekrétov spolok zrušili. Nemohol ďalej fungovať a jeho majetok sa rozdrobil. Kórházat hoztak létre, és sajnos 1945 után a Benes dekrétumok következtében feloszlatták az egyesületet, és nem működhetett, a vagyona szétszóródott. O desiatky rokov neskôr doktor Zoltán Szénási opätovne oživil túto spoločnosť s dávnou tradíciou. Szénási tanár úrnak volt az a gondolata több komáromival, egyetértésben, hogy ezt az egyesületet. Pán učiteľ Szénási prišiel s myšlienkou, ktorú podporili viacerí komárňania, že by bolo potrebné spolok oživiť a komárňanom predstaviť aj túto časť ich histórie. A v neposlednom rade, hľadiac do budúcnosti, vytvoriť také aktivity, ktoré by pozdvihli úroveň kultúrneho života a lokál patriotizmus. V roku 2000 sme sa dostali k tomu, že spolok bol oficiálne zaregistrovaný. 2000-ben jutottunk el odáig, hogy bejegyzésre került az egyesület a minisztériumban. Jókaiho vzdelávací a múzejný spolok vedie od roku 2005 právnička doktorka Margit Keszeg. Vďaka nej boli vytvorené kontúry kultúrnej činnosti spolku hneď od začiatku jeho opätovného založenia. Vannak hagyományos rendezvényeink, amit évente. Máme tradičné podujatia, ktoré usporadúvame každoročne, ako napríklad na výročie narodenia Móra Jókaiho. Deň krásnej maďarskej literatúry oslavujeme v deň narodenia Jókaiho, teda 18. februára, presnejšie najbližšiu sobotu po tomto dátume. Hirdették meg a magyar szép próza napját is ünnepeljük ezen a napon, ez február 18, illetve az ehhez közel lévő szombat. Utána ami nagyon fontos még. Dôležitou je oslava udalosti z 20. augusta, ktorú už roky usporadúvame. Je to vlastne spoločný sviatok Komárna a Komáromu. Lényegében közös ünnepe a két Komáromnak, illetve az egy Komáromnak. V kalendári podujatí má už roky pevné miesto aj Deň maďarskej rozprávky. Rodičia aj deti si ho veľmi obľúbili. Chceli sme dať deťom z Komárna taký zážitok, na ktorý budú neskôr spomínať aj o 20, 30 alebo aj o 40 rokov, keď sa budú tadiaľto prechádzať smerom na Kossuthovo námestie, kde organizujeme Deň rozprávok. Margit Keszeg verí a veľmi čaká na to, aby sa už život vrátil do starých kolají, aby sa opäť mohol prebudiť kultúrny život aj v Komárne. Dovtedy všetkých s radosťou pozýva na výstavu pri príležitosti dvojitého jubilea Jókaiho vzdelávacieho a múzejného spolku, ktorá je inštalovaná vo výstavnej sieni Podunajského múzea v Zichyho paláci. Pred prehliadkou je vhodné zahlásiť sa. V Kave bolo v pondelok 10. maja veľmi rušno. Občianske združenie Slunce konečne môže naplno rozvíjať svoje aktivity zamerané hlavne na pomoc ľuďom v našom meste a regióne. V ten deň vykladali dva plné kamióny. Ešte po roku sme znova dovezli kamiony humanitárnej pomoci od maltéských rytířů ze Švýcarska. Díky korone sme nemohli voziť, takže mieli sme omezené možnosti. Teď místo jednoho sme dovezli dva kamiony, ešte další dovezeme za 4 týdny. Hlavne vlastne sme teď dovezli nábytek pro komunitní centra, pro nemocnice, postele,
plínky, hygienické věci, vlastně věci, které potřebujeme. Táto pomoc pre ľudí v Komárne a okolí by nebola možná bez osobných kontaktov v zahraničí. Pani Silvie Tejglášová ich udržiava viac ako 10 rokov a za ten čas jej meno získalo dôveru v zahraničí i na našom ministerstve zahraničných vecí. Vlastně tento kontakt už před 10 rokama jsem začala, když jsem dovezla první kamion humanitární pomoci a přesně jak tehdy se vykládal u nás, akorát v našem domě, ne v naší hale, tak se vykládá znovu. A vlastně od té doby jsme každý rok jeden až dva kamiony té humanitární pomoci dovezli, která byla vždy rozdaná vlastně tady v rámci Komárna a okolí. Bez kontaktu teď je velmi těžko něco získat, protože kdyby jsem jenom zavolala do Švýcarska maltéským rytířům, potřebuji humanitární pomoc, tak by mě ani neodpověděli. Vlastně po tolika těch rokách a i naší práce a vlastně vyhodnocení přes ministerstvo zahraničních věcí, které se za nás zaručuje, kontakty na konzulátě v Bernu. Takže vlastně je to jedno s druhým. A vlastně i ta naša práce to ukazuje, protože oni si ověřují, kam ty věci jdou, komu se pomáhá a jak pracujeme. Občanské sdružení Slunce so sídlem v Kave teraz plánuje i další aktivity. Za 4 týdny dovezeme další kamion, jelikož teď jsme dovezli jenom zdravotnický materiál. Za 4 týdny dovezeme oblečení a hygienické věci další. A vlastně jako novinku jsme otevřeli sociální podnik, který nám schválilo ministerstvo, takže budeme zaměstnávat dalších 12 občanů ZČP a počítáme, že do konce roku bychom dalších 20 zaměstnali. Když nám teď uvolní, takže bude vlastně, dostavujeme tady náš areál, bude tady krásný kostelík katolický, dřevěný, stavební. Vlastně taková stavebnica a vlastně dětský park dáváme naspět do provozu plus vlastně našu minifarmu. Výsadbou stromov sa skončila ďalšia etapa druhého projektu vedomosti o životnom prostredí druhákov z A triedy základnej školy Móra Jokajho. Z iniciatívy učiteľiek Viktorie Čeple a Katalin Dury projekt odštartoval začiatkom roka. Na hodinách ochrany životného prostredia sa vďaka prednáškam deti dozvedeli mnoho o prirodzenej úlohe včiel v prírode. A pri príležitosti Dňa Zeme sa získali nové informácie o našej zemeguli, nevyhnutných životných podmienkach, ale aj o hrozbách číhajúcich na život na našej zemi. Pri príležitosti Dňa stromov a vtákov dokonca vysadili stromy v parku Anglia. Naším cieľom bolo dosiahnuť, aby si deti uvedomili, aké dôležité je mať okolo seba stromy, aby počuli štebot vtákov, keď ideme do parku. Teda aké dobre je počúvať štebot vtákov, ktorý upokojuje naše duše i hlavy. Na hodinách sa o stromoch stále učíme, aby si deti uvedomili nezastupiteľnú úlohu stromov. Záštitu nad projektom prevzal primátor Béla Keszeg a iniciatívu podporili viacerí mestskí poslanci. Medzi nimi aj Károly Leš, ktorý sa už pri viacerých príležitostiach zaviazal podporovať environmentálne iniciatívy. Toto je pre mňa hnacia sila, dalo by sa povedať, že moja srdcová záležitosť. Rovnako pred volebným obdobím a aj potom po ňom by som sa tomu chcel venovať. Chcem to riešiť ako jednotlivec alebo zhromaždiť okolo seba skupinu, ktorá cíti určitú blízkosť k prírode. Kedysi sme začali s platanmi, zasadili sme dobrých pár stovák s mojim priateľom Janim Lápským a potom sme prišli s nápadom pokúsiť sa ísť dobrým príkladom konkrétne v parku Anglia. Malí žiaci usilovne pomáhali nielen pri výsadbe stromov, ale umiestnili aj tzv. Časovú kapsulu pri kmeni gaštanov. Vložili sme časovú kapsulu, ktorú deti otvoria v roku 2041. Predchádzala tomu skutočnosť, že už na hodinách sme pracovali na tom, aby sme zistili, čo chcú deti v budúcnosti dosiahnuť. Dostalo to názov Čo budem, keď vyrastiem. A prečo práve sem sme vložili časovú kapsulu? Aby sme prilákali deti späť do prírody, aby ochraňovali stromy. O 20 rokov, keď sa otvorí časová kapsula, budú konfrontovaní s tým, čo napísali vo veku 8 rokov a aká je realita po 20 rokoch. 8-9 évesen, mit írtak, és majd hogyan fogják ezt fogadni 20 év múlva. Regionálne osvetové stredisko v Komárne aj v roku 2021 pripravilo pre výtvarníkov a fotografov postupové súťaže. Boli trochu iné a nezvyčajné,
nakoľko nám pandemická situácia urobila taký menší škrt cez rozpočet. Hlavne čo sa týka výtvarníkov, tam tá prvá súťaž bola väčšinou online od zasadnutia poroty aj cez výstavu. To isté ale aj pri fotografoch. A nejako nám v práci nedalo aj mne, aj kolegom, aby sme sa tým výtvarníkom a fotografom nepoďakovali. Táto súťaž ma veľmi prekvapila, keď som zistila, že je, a tiež ma povzbudila k tvorbe. Upozornil ma na ňu môj priateľ. V skutočnosti kreslenie a maľba je taká moja láska z detstva, ale potom som už na to nemala veľmi dlho čas. Zostalo mi to ako hobby. Každý rok sa teším na to, čo vytvorím na túto výstavu. Na fotenie ma raz zavolali kamaráti a ako som to vyskúšal, i hneď sa mi to zapáčilo a tak som pokračoval. Teraz som ešte len začiatočník, ale snažím sa tvoriť čo najlepšie fotografie. Ja som začala fotiť pred 5 rokmi, v tom čase bol u nás taký fotografický tábor a veľmi sa mi to zapáčilo. 5 rokov. Foteniu sa venujem 5 rokov. Najradšej fotím rastliny zblízka a prírodu. Začal som fotografovať, keď som bol tretiak. Mojou obľúbenou témou je príroda. Mám rád tieto súťaže, výstavy fotografií a zvyknem si pozerať obrázky a inšpirujú ma. To, že je takáto možnosť vystavovať a ročne sa zúčastniť na takejto výstave, to je pre nás sviatok, pretože o tom ani nesnívame, nie je to súčasťou nášho života a predsa ju neuveriteľne očakávame, pretože vždy sa vyobliekame, zájdeme na výstavu, kde stretávame ľudí s rovnakým zmýšľaním a rovnakým koníčkom. Spojili sme Art Spektrum a Fotospektrum a máme z toho jednu peknú výstavu, ktorá bude sprístupnená tuto v priestoroch MSKX do konca prázdnin. Člena slovenského tímu biliardistov, ktorý sa dostal do semifinále svetového merania síl Jaroslava Polácha, prijalo na radnici vedenie nášho mesta, predseda komisie pre šport a vedúci oddelenia kultúry a športu mestského úradu. Výnimočný športovec z Komárna spolu s bratislavčanom Jakubom Koniarom reprezentovali v polovici mája Slovensko na majstrovstvách sveta v biliarde v Londýne. V medzinárodne najprestížnejšej súťaži získala táto dvojica ako prvé víťazstvo nad obhajcom titulu rakúskym tímom, za ktorým nasledovali české a japonské dvojice. Žiaľ, zo semifinále naši chlapci už ďalej nepostúpili, pretože ich súperi z Británie sa počas hry ukázali ako lepší. Ale dosiahnutý výsledok je úspechom v športovej histórii, pretože slovenský tím po prvýkrát dosiahol takéto významné medzinárodné umiestnenie. Vďaka tomu slovenskí hráči získali ešte väčšiu pozornosť na medzinárodnej scéne. Biliardista z Komárna Jaroslav Polách uviedol, že účasť v súťaži bola pre nich obrovským zážitkom. Za ich úspechom je aj viera vo víťazstvo. Primátor Béla Kesek poďakoval Jaroslavovi Poláchovi za to, že dôstojne reprezentoval nielen krajinu, ale aj naše mesto na majstrovstvách sveta a poskytuje podporu komárňanskému biliardovému športu s dlhoročnou tradíciou. Jaroslav Polách bude čoskoro opäť cestovať do Británie, kde sa budú konať majstrovstvá sveta v biliarde jednotlivcov. Milí komárňania, sme radi, že ste nás sledovali a ďakujeme vám za tipy na ďalšie reportáže. Opatrujte sa, dávajte si pozor hlavne na zdravie, buďte optimisti a zachovajte nám priazeň. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.